Ahojte, vítajte na mojom kanáli. Dnes by som vám rada porozprávala o nabíjaní v sieti Ionity. Takže Ionity patrí medzi najväčšie nabíjacie siete v Európe, v 24 krajinách a na Slovensku máme zatiaľ 4 lokality s týmito ultrarýchlymi nabíjacími stanicami. Nabíjacie stanice majú výkon 350 kW a viete tu nabíjať takmer všetky značky elektromobilov. Veľkou výhodou Ionity je, že sa nachádzajú výlučne buď na diaľnici alebo v blízkosti hlavných diaľničných ťahov, takže nemusíte strácať čas schádzaním z diaľnice, hľadaním stanice a následným napájaním sa na diaľnicu. Ako značka sú hrdí na to, že používajú energiu výlučne z obnoviteľných zdrojov. A ich symbolom je tento červený vták, ktorý symbolizuje silu, energiu, slobodu pohybu v Európe a symbolizuje aj takú tú ladnosť pohybu, ako vie dlho plachtiť hodiny vo vzduchu len aj za pomoci prírodnej sile vetra. Nabíjanie v sieti Ionity nepatrí medzi najlacnejšie. 1 kW vyjde 64 centov. Ale keď viete napríklad, že budete v niektorom mesiaci potrebovať viac nabíjať, budete viac cestovať, tak si viete zakúpiť jeden z ich výhodných paušálov. Prvý testovací mesiac pri paušále je zadarmo na vyskúšanie. My keď viac cestujeme, tak si zvykneme zakúpiť paušál z 11,99, pri ktorom vás 1 kW stojí 39 centov. Alebo si viete zakúpiť paušál za 5,99, kedy vás 1 kW vyjde na 49 centov. To sú veľmi fajn ceny. Takže nabíjanie je tiché, kábel je dostatočne dlhý na to, aj keď stojíte naopak. A keď sa nabíja, je aj svetelne označený, takže už z diaľky vlastne ostatných informuje o tom, aká je dostupnosť voľných staníc. Platí sa jednoducho cez mobilnú aplikáciu Ionity a teraz vám ukážem, aké jednoduché je nabíjanie. Takže otvoríme si aplikáciu, nájdeme si konkrétnu stanicu a vyhľadáme si stojan, v našom prípade číslo 4. Teraz nás to vyzve, aby sme zaplatili predautorizačnú platbu, ktorú zaplatíme, je za 40 €. A po zaplatení platba je prijatá a môžeme začať nabíjať. Tak a ideme nabíjať. Tak. Teraz vlastne čakáme, kým prebehne autentifikácia. Tá trvá pár sekúnd a po úspešnej autentifikácii, keď uvidíme zelené svetielko, tak začne nabíjanie. Po jeho ukončení iba v aplikácii dáme vlastne stop, vytiahnuť nabíjací port a tým je to ukončené. Ak by sa z nejakého dôvodu nepodarila autentifikácia alebo niečo podobné, nemusíte sa obávať, Ionity vám tú platbu vráti naspäť. Alebo keby z nejakého dôvodu sa vám stalo, že nabíjanie neprebehne úspešne, jednoducho stačí vyťahnuť kábel, ísť vyskúšať iný stojan. Stalo sa nám to veľmi veľakrát, že niektorý stojan nefungoval, stačilo ísť ku ďalšiemu alebo ku ďalšiemu. Vôbec netreba si z toho robiť ťažkú hlavu. Po každom nabíjaní vám Ionity pošle faktúru na váš e-mail. Ďakujeme veľmi pekne za pozretie, dúfame, že video sa vám páčilo. Môžete nám dať like alebo odber, budeme radi. Krásny deň prajeme.